Nebo tam bolo, za 7 horami, za 7 dolinami, žil raz jeden cigán, David, ktorý síce kradol, čo mu prišiel pod ruku. Raz prišiel a podpalil pálárikov dom, keby ste to videli, tak ho nechytili, potom na druhý deň sa hrába v popelnici, ak tam našiel mŕtvú ženu a uvaril a toto bola záhada, že tohto cigána nikto nechytia. A ešte pred rokom takému chánovi ukradol rýsky a to je najväčší zlodej, keby ste ho videli. A to je najväčší masakerista na svete, podpáľač a krádne, kradela úzanie a nosí okuliare. No, a ešte čo? A smrdí starinu. Smrdí, ako keď sa 100 rokov nekúpal. No, 100 rokov, vieš, ak smrdí sa minule, takto minule píšem, takto, ište on takto ište nenapadne. A takto a tuto David v tomto koši odpadol, vidíte, a David bol spojený s Adolfom Hitlerom a Blažek bol fašista s Hitlerom a Blažek a Hitler má 3 fašistické štáty, Taliansko, Nemecko, Rusko. Na čele fašistov bol Miroslav Blažek a Adolf Hitler. To boli dva najväčší krvaví masakeristi a podpáľači a píše sa rok 20. apríl 1948. Hitler... A to už bolo po druhej svetovej. Tak... V roku 1914 Hitler... To nebola ani prvá. Ja viem, nie, tak sa ide podpáľať kartel a spieva cigánske pesničky a David je pod prezviskom David Presley a jeho kamarát sa volá známy Jožo Kula je pod prezviskom Jožo Presley. To sú najväčší špinavci na svete a ktorí ničia a terorizujú malé deti a napadajú malé deti a kradnú im vraky, boty, oblečenie. Ešte ani David ukradol, dívaj, David mi ukradol čiapku, vidíš, nemám mu tu. A toto, ako vidíte, tento obchod podpalili a nesvetia, tam sa nesvetí svetlo, vidíte túto. A tu nálepky hoci, aké tu vidíte. A tuto bola jeho krčma Blažekova a Hitlerová, ktorá už existuje 60 rokov. A ešte hľadať, čo by našiel. Hejte svetla, to sú staré možno 100 rokov. A tento koš zrobil Michal David Hitlerom. V tomto koši spievali. Potom chodili žobrať na ulici do klobúka takové. Tu boli budka na doručovanie fašistických znakov a Blažek a Hitler robili na stenách hakové kríže a to boli najväčší podpáľači, to je všetko. Dobre.